všetky na jeden stôl. Duša, nie. Nie. Na zdravie. Bude to pesnička od skupiny Tublatanka z produkcie Maťa Ďurindu a bude to pesnička Som dieťa plameňov. Som dieťa plameňov, cestu vám osvetlím. Jo! Zomriem až s nádejou. Vínečko si od mňa milá, budu ťa piť, co budu žiť. Vínečko milá. Všetko! Ejo, bo, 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 už som žena, už som chlop. Ejo, bo, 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 už som žena, už som chlop. Moja milá povedala, že ju bolí, moja milá povedala, že ju bolí. Javorový lístok, ahoj. Môže byť? Za lesami, za dolami, za dolinami, pobili się dva górale šupagarami. Hej górale, nebíte się, góralka má dvoje ceckou, podelíte się. Na kráľovej holi stojí strom zelený. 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 Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený k tej slovenskej zemi. Za čo pôjdem domov, keď nemám nikoho? Otec sa mi žení, mama tá je v čiernej zemi. Za čo pôjdem domov? Nech nežerem. Pozri, ale všetko si kupoval v drahom obchode a Jarovi sa to neoplatí. Jaro na tom Jaro nezarobí na tom nič. My na tom nič nezarobíme. Nechcem na tom zarobiť nič. Ale ja na tom nechcem zarobiť, ale Jaro na tom nezarobí. Ja vám vedel, že to je pre kamarátov taká tušnica. Ty to urobíš ešte do jedného hrnca? Jasná vec. Do whisky pôjde polievka a to je tam mäso, čiže tekutina automaticky stupne, rozumieš ma? Veď ale musíš tam potom stále prilievať nejaké, áno. To je ale jasné, veď to už dáhaj na mňa do piče. Veď ale potom na čo? Kde si dal tú vodu? Čo máš? Kapustovú. Veď to je tu všetko, a teraz som tam vyrial. A teraz ešte zriedím a bude mäso, chápeš, čo to bude 40 porcií. Krát 40 je 1600 korún, na ako vyšlo 500 korún, na 1100 korún je zisk. Dobre, 40 korún kapustnica. Áno. Do piči. A nech ide do piči každý, kto si nedá. Poď, ešte urob oné. Čo? A tí, čo nejedia, Ale na to jeba, všetci to pochopia, že to má... A tí, čo nejedia? Tí, čo nejedia, tak majú smolu. musia doniesť aspoň pol kila hašišu, aby som ich pustila dnes.
Máš nejaký hašiš? Nemám, mám takéto... Pakuj sa. lampy, Dáš si prečo kapustnicu? nechceš? Dáš si kapustnicu na Silvestra tu? Neviem, Nevieš? ešte 10 či neviem. Si tu naposledy. Dones mi kladivo, prosím ťa. Alebo sekeru, čo je tam na peci, mi podaj. Tam na peci, na keramické je sekera. Podaj mi ju, rozjebem tie dve. Daj to sem. Či. OK. Ticho. Kurva. Ten nový rok nech je lepší, ako bol ten starý. Neviem, čo hodili po starých Čo bytosátov. vymontovalo do piči? Ako sa nejebol tam 10 krát, ani raz do piči. A v kurse na to isté miesto do piči. No to treba vypiť klincom do piči stade to. A prestane toto jebať do hlavy. Ale zase sa nebudú zatvárať dvere. Hádam, vidíš, nie? Tu máš Kofova, originál. A pijem to pretože som abstinent a proste nepodporujem alkoholické nápoje. Psychiatria! To si nechaj. Čo si dáme? Čo si dáme? Vodku a pivo, dvakrát vodku a pivo dvakrát. Čau. Štrngneme si radšej všetci naraz. 3, 2, 1, hop. Hop teraz. 3, 2, 1, hop. 3, 2, 1, Poďte naraz. hop. Dobre, naraz. 3, 2, 1, hop. Čo ti je? Zase ešte raz. 3, 2, 1, hop. Čau.